Peter Sagan s tímovými manažérmi vymyslel absolútne novú športovú disciplínu, bicyklový golf. Loptičky na green kolesom dostrelil, ako by to bola tá najľahšia vec na svete. A tak aj túto novú disciplínu okomentoval. Odhade človek má zadné koleso o to, aby pribrzdil, aby to tam zatočil nejako. Neviem, to zase nebolo niečo úplne zložité. No a potom ukázal, prečo ho volajú bicyklovým profesorom. Takýto odzemok na zadnom kolese dokáže iba Peter Sagan. Yes.